Čau ľudia, dneska je nové videjka a dneska si niečo povieme o Fortnite, no povieme si čo sa týka nové season, chapter 6, season 1 o Fortnite, ale pre celého videa my odber, like a zvončík, aby sa žiadne neprišli a my môžeme ísť na video. Vyšli mi tak už je nová season, chapter 6, season 1, prepáčte, že som dlho nevydala videa, mal som takú menšiu pauzičku na meč, aby som mohol premýšľať na nové video a za okrúsme noce. A no ja túto season som moc nehral, mám 22 level a za veľko to už je mesiac, čo bude táto season. A proste tak pozrieme sa čo také nové, takže ako do shopu môžeme ísť pozrieť sa. Čo to sakra je? Skibidi Toilet Bundle. Kámo, reálne teraz kámo, budem toľko kyť, ako to máme toto skin, kámo. Bude to úplne kyťácky skin, sa to má tu nová doba. Kámo, kto by dal do Fortnite Skibidi Toilet? Bože môj. No, niečo také, terén, Ninjago, Messi. Nemám V-Bucks, takže aké by som sa kúpil, ale nemám V-Bucks. To čo je? A kreatora Merebuba 19, podporte ho. Je to môj blbý youtuber, prosím. Robí dobré videá, by ste zaslúžil. Tak, čo také nové? No, dobré papučky. Inak a ja budem mať kreatora, support, creator, ale to až potom, keď dáme 50 odberateľov, týden dám. Čakaj, nové tu máme. Fortnite, ktorú tu mám, Count, tak pekný skin sú tu, by som zakúpil. Teraz nemám nič na účte. Budeme do pasu. Takže, máme tu, možno to je Godzilla, kámo. Oni ráne pridali do Fortnite, Godzilla. Kámo, ty kokos, to je kámo, dobré. Bonusové rewardy. Celkom akože aj pohode skin. No, čo neplatí. Za bonusový reward. Count bola pekne. Poďme sem. Reward Battle Pass. Pekné skiny. Ja si môžete si menovať sa tento skin, počkaj. Oni ráni pridali kamo Baymaxa. Ty kokos. Kam toho chcem. Poviem Baymaxa, takéto Samurai Baymax. A nič také. Máme tu ešte Music Pass, tam plný, Lego Pass, to nemám plný, mám tu ešte novú vec, a to je OG Pass, ktorý si samozrejme že kúpil. Sú to akoby OG skiny, ale sú také upravené, nie sú to presne tie isté skiny. Lebo to sa nemôže predsa. Vidíte, proste nie je to ten istý skin, ale upravený proste. Teraz na questu máte toto, taký quest, ktorý máte na mobil. Ak dáte 100 000 XP, keď si zahráte proste a dáte 100 000 XP na mobile, tak máte získať free skin. Máme takže začneme asi logicky tu skinoch. Máme tu, možno mám 32 skinov, takže som to nazbieral. Máme tu prvý Snoop Dogga, to je nový skin. Marshmallow by to vieme. Juice WRLD to bol free, to vieme. To som už vykazoval. Tento skin. Andy Ferguson, to bolo z Lego Passu. To som mal ako Fortnite crew. Toto je Battle Pass, Jade. Potom toto je Fortnite crew, Lady of Greatness. Tento skin, Mere Dapper Mint, tak to je skin, ktorý získal každý. Tento skin bol free, aj s týmto, ale ten skin už mám dlhšie.
Tento skin už mám dávno. Tento skin môžete získať free, obidva. Vďaka tomu, že ste sa proste prepojili, proste účty si z Lego. No, si proste spojili Epic Games s Fortnite, či Epic Games s Legom. Tak. Ďalší Battle Pass skin, Niania. Toto je OG pass, zase. Renegade Rebel. Má aj dva styly. Zase nechám tento. A čo skiny vás úplne nezajímajú. Backblingy. Niečo také nové. Tu je nie, až tak povedať. Pickaxy. Tento je nový. Inak to sa dosť akože páči, celkom sa dosť páči toto pickaxe. Poďme sem. To je celkom dosť pekné, si dám asi, to je pekné. Kam to je pekné, to nechám. Jordany mám jedny, boty. Mám už celkom dosť viacej. To je tiež Battle Passu. To je OG Pass. A toto tiež pasu. Je tu aj akoby OG rankedy, OG Zero rankedy. A je tu nový mod, ak si všimli, tak Fortnite Ballistic. Ja som ešte nehral. No hral som, jednu hru som dal. A to je také proste, že tam proste máte proste pohľad, ale proste, no ako to povedal, proste. Je to podobné ako CS napríklad, taký máte pohľad proste. Nemáte pohľad ako vo Fortnite, že proste vidíte si ako chrbát, ale vidíte očami proste. No ako to vysvetliť? Páčujem, odber, like a zváčik, aby ste už neprišli. A zatiaľ, čaute!